Pozdravujem všetkých priaznivcov dobrého piva. Chcel by som vám ukázať, ako je možné v normálnej kuchyni za dobu, kým manželka nie je doma, urobiť fakt dobré pivo. Potrebujeme k tomu kvasnú nádobu, v ktorej nám to celé bude kvasiť, presne doliehajúce viečko s otvorom a tesnením na kvasnú zátku, kvasnú zátku s 2 riskami, orientačný teplomer, vypúšťací ventil, miešadlo, stáčač, hustomer, ideálne aj s odmerným valcom, dezinfekčný prostriedok, odmerku na cukor na politrovú, tretinkovú a 3/4 litrovú fľašu, kvasný cukor a samozrejme niektorý zo širokej ponuky pivných mladinových koncentrátov, čo je vlastne výsledok práce pivovaru, ktorý ale namiesto skvasenia dehydrovali a dali do plechovky. Ako prvé si musíme poskladať kvasnú nádobu. Do otvoru dáme vypúšťací ventil s tesnením, zo zadnej strany ho zaistíme maticou a dobre utiahneme. Ventil má 2 polohy, open otvorené, closed zavreté. Nakoniec do stredu kvasnej nádoby nalepíme teplomer. Pred akoukoľvek prácou s pivom musíme všetko poriadne umyť a vydezinfikovať. Každý povrch, ktorý sa dostane do styku s pivom, musí byť totiž absolútne čistý. To znamená, že okrem nádob sa to týka všetkých varešiek, ventilu, stáčača aj hustomeru. Ono totiž jediné, čo sa dá na výrobe piva pokaziť je, že sa do neho dostanú nejaké cudzie baktérie alebo kvasinky a my budeme musieť všetko za stáleho miešania vyliať do záchodu. Kvôli zachovaniu hygieny používajte vždy hubku určenú len na pivo. Po použití dezinfekciu môžete zliať do fľaše a znovu použiť pri ďalšom varení piva. Po dezinfekcii nezabudnime všetko dôkladne opláchnuť. Ako vieme, dezinfekcia likviduje baktérie a my tie kvasinky budeme fakt potrebovať. Teraz prišiel čas, kedy môžeme pristúpiť k vlastnej výrobe piva. Uchopíme plechovku s koncentrátom, oddrapíme viečko a kuk! Máme tam pribalený balíček kvasníc a návod v rôznych rečiach. V ideálnom prípade vám predajca poskytne aj návod v slovenčine alebo v češtine. Keďže koncentrát je dosť hustý, asi ako med, je dobré ho pred otvorením ohriať v teplej vode. Medzi tým si dáme rozkvasiť kvasnica. Do vydezinfikovaného pohára nalejeme odstátu vodu izbovej teploty. Buď fľašovanú alebo filtrovanú, v každom prípade bez chlóru. Nasypeme do nej kvasnice a premiešame. Samozrejme plechovku treba otočiť, aby sa nám nahriala z obidvoch strán. A do kvasníc dosypeme kopcovitú lyžičku kvasného cukru, aby sa nám pekne rozkvasili. Zohriatú plechovicu opatrne vyberieme. Pozor, je horúca a mokrá. Plechovku otvoríme manželkyným otváračom na konzervy a celý koncentrát vylejeme do vyčistenej kvasnej nádoby. Zotrime aj viečko a plechovku poriadne vypláchnime. Škoda každého gramu. Na doriedenie koncentrátu môžeme použiť buď balenú vodu, alebo vodu z vodovodu, ak neobsahuje priveľa chlóru. Všetok koncentrát poriadne rozmiešame a dolievame vodou, až kým nemáme 20 litrov roztoku, ktorý teraz nazývame mladina. Mladina pred zakvasením by mala mať izbovú teplotu, to jest približne 20 stupňov Celzia. Navážime si kvasný cukor podľa návodu. V našom prípade je to 0,5 kg, teda približne. A dobre ho rozmiešame v mladine.
Do dobre premiešanej mladiny izbovej teploty pridáme rozkvasené kvasnice. Že sú rozkvasené vieme podľa toho, že sa v nich tvoria bublinky a na vrchu sa nám začína tvoriť pena. Zamiešame, poriadne uzavrieme uzáver, do otvoru zasunieme kvasnú zátku a nalejeme do nej po oberisky vodu. Najlepšie prevarenú. Čo sme mohli urobiť, sme už urobili. Zvyšok už musia urobiť kvasinky. Celú nádobu dáme do miestnosti s teplotou, ktorú odporúča výrobca. Väčšinou je to 18 až 24 stupňov Celzia, ale niekedy je to aj menej. Vždy je lepšie držať sa na spodnej doporučenej hranici. Pivo bude síce kvasiť pomalšie, ale chuť bude o to lepšia. Kvasenie obvykle trvá 1 týždeň, ale môže vykvasiť aj za 3 dni alebo za 2 týždne. Že kvasenie začalo, zistíte podľa bublania vody v zátke a keby ste nádobu opatrne otvorili, videli by ste hustú penu. No hotovo, to nám to trvalo. Bublanie prestalo, hladina v zátke sa vyrovnala a hustomer po ponorení do piva aj druhý deň ukazuje stále tú istú hodnotu. Takzvané primárne kvasenie skončilo. Je na čase pivko nafľaškovať. Na fľaškovanie použijeme buď plastové fľaše, aby pivo nenapáchlo tak od minerálky, alebo pivové. Či už s patentným uzáverom, alebo obyčajné. Všetky samozrejme umyté a vydezinfikované. Zoberieme stáčač a nasadíme na vypúšťací ventil. Do fliaš patričnou časťou odmerky nasypeme kvasný cukor. Ten rozbehne vo fľaši tzv. Sekundárne kvasenie, ktoré zabezpečí nášmu pivu bublinky a tlak. Fľašu nasunieme na stáčač, otvoríme vypúšťací ventil a pritlačením stáčača o dno začneme napúšťať fľašu. Je dobré dať si pod stáčač lavor, aby sme neokvapkali kuchyňu. Mladina je totiž dosť lepkavá. Fľašu naplníme pivom plnú. Po vytiahnutí stáčača hladina o trochu klesne a vzduchu tam zostane akurát. Fľašku zavrieme, rozmiešame kvasný cukor a pokračujeme, až kým nenafľaškujeme všetko. Pivo necháme ešte 4-5 dní pri teplote, v ktorej kvasilo, a potom presunieme do pivnice. Pitné je už po týždni, ale naozaj si ho vychutnáte, iba ak ho necháte odstať aspoň 3 týždne. Pivo v odstatých fľašiach je číre a kvasnice sú usadené na dne. Ak chceme piť kalné pivo, treba fľaše pred pitím trošku poprevracať. Ak ho chceme naopak číre, pivo lejeme opatrne, aby sme kvasnice zo dna fľaše nezvírili. Na zdravie!